Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Volaj, nestišuj, ako trúba vyvíjíš svoj hlas, zvestuj môjmu ľudu jeho hriech a Jakubovmu domu jeho vinu. Veď sa ma deň čo deň dopytujú a chcú poznať moje cesty ako ľud, čo spravodlivo koná a Božieho práva sa nespúšťa. Žiadajú odo mňa spravodlivé súdy, túžia po Božej blízkosti. Prečo sa postíme a nevidíš, umrtvujeme sa a nezbadáš, a v deň svojho pôstu spĺňate si túžbu a prenasledujete svojich robotníkov. Hľa, pre škriepky a hádky sa postíte a hriešne bijete pesťou. Nepostite sa ako po dnešný deň, aby na výsosti vyslyšali váš hlas. Či takýto je pôst, ktorý sa mi ľúbi, má sa človek umrtvovať celý deň, vykrúcať si dookola hlavu a vrecovinou i popolom si ustieľať. Či toto nazveš pôstom a dňom, milým Bohu? Či nie to je pôst, ktorý sa mi ľúbi, keď rozviažete zväzky zločinné a roztvoríte zvierajúce putá, prepustíte zlomených na slobodu a rozlámete každé jarmo? Či nie, keď lámeš chudobným svoj chlieb, potulných bedárov zavedieš do domu, ak vidíš nahého, zaodeješ ho a pred svojím telom sa neskrývaš. Vtedy ako zora vypukne ti svetlo a uzdravenie ti náhle vyklíči. Bude ťa predchádzať tvoja spravodlivosť a Pánova sláva uzavrie tvoje rady. Vtedy budeš volať a Pán odpovie, budeš kričať a riekne, hľa, tu som, keď odstrániš sprostred seba jarmo, kývanie prstami a reči zločinné a ponúkneš hladnému svoj súcit, ubytú dušu nasýtiš. Vyjde vo tme tvoje svetlo a tvoja temnosť bude ako poludne a Pán ti dá neprestajný spočinok, jasnosťou naplní tvoju dušu a tvoje kosti upevní. Budeš ako polievaná záhrada a ako prameň vôd, ktorého vody nesklamú. I postavia v tebe dávne sutiny, zdvihneš základy zašlých pokolení a volať ťa budú murárom trhlín, obnoviteľom ciest k bývaniu. Ak zdržíš pre sobotu svoju nohu, aby si v môj svätý deň nerobil, čo sa ti zachce, a sobotu budeš volať rozkošou, svätý Pánov deň hodným úcty a uctíš si ho, že nebudeš konať svoje cesty, vyplňať svoju vôľu a hovoriť reči. Tak sa budeš kochať v Pánovi a dám ti vznášať sa nad výšinami zeme, nasýtim ťa dedičstvom tvojho otca Jakuba, lebo hovorili ústa Pánove. Amen.